Ja vás zdravím, vážení čitatelia, a som rád, že vám dneska môžem predstaviť pomerne horúcu novinku z dielne, už sami možno poznáte tento obal. Áno, jedná sa o Nokiu, v tomto prípade Nokiu Lumiu 610. Samotní predstavitelia Nokia tento telefón zaradili do kategórie mainstream, čo je stredná trieda chytrých telefónov. V podstate tomuto telefónu nechýba nič podstatné. To podstatné, čo je trošku nejakým spôsobom obmedzené alebo okresané, to si povieme v samotnej prebehu, teda o chvíľočku. Nokia Lumia je v podstate dotykový telefón, samozrejme plne dotykový, s Windows 7,5, nie Mango, ale Tango. Jedná sa o okresanú verziu Windowsu, ktorú by mali rozbiehať aj slabšie telefóny. Práve to preto je dôvodom to, že tento telefón je zaradený do mainstreamu, pretože nemá až také parametre technické ako napríklad Lumia 710 či Lumia 800 alebo 900. 3,7 palcový displej disponuje pomerne štandardným rozlíšením, to znamená 800 na 480 pixelov. Samozrejme chráni ho ako už inak Gorilla Glass ochranné sklo. Pod displejom máme 3 ovládacie tlačítka. Ľavá strana telefónu je zbavená akýchkoľvek ovládacích prvkov. Na vrchu nájdeme výstup reproduktoru, ďalej 3,5 mm jack na sluchátka, no a samozrejme nabíjací konektor micro USB. Na pravej strane vlastne sa nachádza všetko. Kolískový prepínač hlasitosti, vypínač, teda tlačidlo on-off, no a samozrejme nechýba povinné tlačidlo spúšte fotoaparátu. Ten mimochodom disponuje prisvetľovacou diodou a rozlíšením 5 megapixelov. Koniec koncov je to vidno aj na samotnom telefóne. Zadný interný reproduktor je dostatočne hlasitý a jeho zvuk je pomerne čistý. Pod krytom, ktorý je síce z plastu, ale v podstate sa nejak extrémne nešmíka, sa nachádza batéria a samozrejme pod batériou SIM karta. Slot na pamäťové karty už tak ako vždy u Windows Phone budete zatiaľ hľadať zbytočne. Čo sa týka príslušenstva, ktoré dodáva výrobca k tomuto telefónu, sú tu nejaké teda dokumenty, to znamená príručka rýchleho spustenia, nejaký ten záručný list, vyrohlásenie o zhode a tak ďalej. Nič podstatné, čo by človek potreboval, no a samozrejme nabíjačka na 220 V USB, synchronizačný a nabíjací kábel USB, micro USB, no a samozrejme nejaké tie sluchatka. Poďme sa však venovať samotnému telefónu. Ten disponuje už tým, čo sme videli aj u Lumie, či už 800 alebo 710. To znamená operačným systémom a klasickou výbavou, či je to Office, či je to Xbox Live, alebo Marketplace, po prípade ďalšie, hlavne navigačný software, ktorým sa tak Nokia špíši. Každopádne z toho navigačného softvéru som jemne sklamaný, pretože okrem toho, že tam dáte cieľ, tam v podstate nejaké ďalšie možnosti zadávania niečoho iného, prejazdných bodov alebo POI, alebo tzv. Point of interest, to znamená bodov záujmu, ako si nebere vôbec do úvahy, alebo respektíve nedá sa tam nič také zadať. Samotný systém je trošku pomalší, ako som si zvykol u Lumie 710, čož ale nie je až taký problém. Problémom bude iná vec. Už napríklad chlapíci zo Skypu ohlásili, že Skype pre tento telefón k dispozícii nebude, čo je veľká škoda. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na technické parametre tohto telefónu. Už som spomenul, že to bude patriť do triedy mainstreamu. Je tu použitý 800 MHz
procesor Snapdragon, samozrejme, ale iba 512 MB operačnej pamäte RAM. Dúfam, že je to vidno. Skúsim, mám to trošku zaostriť lepšie. A, tuším, sa to podarilo. A z 8 GB pamäte, ktorú máte k dispozícii, respektíve z 8 GB úložného priestoru máte vlastne dostupné úložisko len nejakých 6,21 GB, čo nie je príliš veľa. Na druhej strane, keď vezmeme do úvahy, že sa jedná o mainstreamový telefón, ktorého cena sa bude pohybovať niekde rádovo okolo 200 eur, nie je to až zas taký problém. Fotografie, ktoré som zhotovil s týmto telefónom, samozrejme nájdete na web stránke našej a v galériách, čiže sami si budete môcť urobiť názor. Každopádne, čo sa týka dizajnu, Nokia Lumia 610 je podľa mňa krajší telefón ako jeho lepšie vybavený a trošku drahší model alebo súrodenec Lumia 710. No sa samozrejme 800 konkurovať nemôže. Každopádne svojmu užívateľovi ponúkne všetko, na to, čo je zvyknutý, to znamená Wi-Fi, Bluetooth, SMS-ky, MMS-ky. Jediné snáď, čo možno zamrzí, je práve chýbajúca podpora napríklad od spoločnosti Skype. Samozrejme Marketplace, ešte keď sa mám k tomu vrátiť, Marketplace je tak, ako sme už si všimli v minulosti, ešte stále na mňa keca, s prepáčením za výraz, stále na mňa keca ešte po nemecky, aby toho nebolo málo. Čiže všetky hry, zdá sa, že by sa to pohlo. Skúsime kategórie. No, tak teraz som to vypol, výborne. Máme aplikácie. No, teraz si môžete urobiť sami názor. Unterhaltung, Music and Video und Videos, Tools and Productivität, Kinder und Family, čiže ani po česky to na mňa nerozpráva, čo ma mrzí. Radšej by som uvítal by som angličtinu, ale nemôžete to zmeniť. Vzhľadom k tomu, že si to systém nastavil sám, tak s tým nerobíte absolútne nič. Dobre, to je, čo sa týka tejto videorecenzie. Všetko, ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa zase na ďalšiu videorecenziu. Dovidenia, do počutia.